bol som zaplatiť dane a platím dane, čo ja viem, 60 eur pre dvoch ľudí. Separujeme, predtým sme neseparovali, spravili sme veľa. To znamená, čo ja nebudem separovať, budem to hľadať hoci kde. Keď teda čo, mám platiť aj tak ďalej viac a viac? To viete, momentálne je to, že všetci, ja viem, že je to vec našich ľudí, našich poslancov, ale nech si aj uvedomia, že aj oni budú mať 70 alebo 80, ako ja mám, a čo potom? Potom čo budú platiť? 200 eur za smeti. Rozumiete, to je strašný rozdiel. Ja zaplatím 60 eur, po 30 eur teraz na jedného na smeti pri dôchodku 400, lebo ja mám 395 dokonca. To je veľmi na rozmyslenie. Poplatky ako také sa nezvyšovali niekoľko rokov a bolo potrebné zvýšiť, pretože keď sme si prepočítali náklady, ktoré vznikajú odvozom komunálneho odpadu, tak nám to vyšlo prakticky 50 eur na jedného obyvateľa. Teraz je zvýšené na 30 eur na obyvateľa. Takže toto bolo potrebné zvýšiť, aby sme sa vlastne na nejakú, aspoň nejakú úroveň dostali, pretože malo by to byť vyrovnané a tým pádom stále obec na to dopláca na jedného obyvateľa zhruba 20 eur. A to názor taký, že nebudem separovať, to je najhoršie možné zmýšľanie, pretože keď dosiahneme určitú mieru vyseparovaného odpadu, je možné, že časom, ale zatiaľ to tak nevyzerá, aby sa mohli poplatky aj znižovať, ale momentálne to tak nevyzerá, pretože zákony Európskej únie a takisto aj naše stále sa zvyšujú tie náklady. Však to vidíme len na doprave a na rope, ako rastie, to je tiež doprava. A takisto úložné na týchto smetiskách, kde vlastne vyváža sa komunálny odpad, z roka na rok rastie geometrickým radom. Neviem, či som to dobre pochopil, že ešte stále, napriek tomu, že ste teraz zvýšili, ešte stále to nie je vyrovnaný rozpočet, teda čo sa týka smetí? Áno, stále to nie je vyrovnané. Čiže v podstate ste mali ešte viac zvýšiť, áno? Keby sme chceli ísť na nulu za vlastne likvidáciu komunálneho odpadu, tak ako som už povedal, by to malo bolo na úrovni zhruba okolo 50 eur na obyvateľa. Povedzme ešte pre tých, ktorí to, neviem teda, že či nezaregistrovali, ale koľko platili doteraz. 20 eur zvyšilo. 20 eur a teraz sa platia 30 eur. Čiže o 10 eur, hej, pre tých, čo, alebo možno cudzích divákov, aby teda vedeli. No a čo sa týka teda tej separácie, ste ďaleko od toho, aby ten poplatok sa vám zvýšil? Teda ako veľmi separujete, že by tú hranicu ste mohli dosiahnuť? Momentálne sa nám to zvýšilo niekoľkonásobne, sa nám podarilo vyseparovať oveľa viac množstva ako po minulé roky, za čo by som sa chcel aj obyvateľom poďakovať, pretože je to potrebné a verím, že pripravujeme nejaký nový projekt, možno, že na najbližšie zastupiteľstvo bude pripravený na prezentovanie. Ak sa nám podarí, len to je všetko potrebné, spolupracovať so zberovou spoločnosťou, čo sú technické služby mesta Žarnovica. Respektíve nechceme ísť do toho úplne sami, lebo vlastne zber ako taký nám vykonávajú technické služby mesta Žarnovica. Čiže to by malo byť nejaký nový systém alebo niečo podobné? Mal by to byť nový systém, on sa nazýva tzv. Elvis, ktorý funguje na spôsobe čiarových a respektíve QR kódov. A vlastne každá by sme vedeli presne, ktorá domácnosť ako separuje, koľko má komunálne odpadu a podľa toho by sa dali potom už aj riešiť jednotlivé domácnosti. Ešte musíme ho spracovať alebo projekt spracovať na potreby našej obce a tým pádom by to bolo možné zrealizovať do vlastne na podmienky našej obce, ako som už povedal. No a to vám nejako pomôže, lebo ja v tom nevidím nič, okrem toho, že budete mať teda presnú štatistiku, že kdokoľko teda vyprodukuje alebo teda odseparuje, ale vám to ako pomôže? Je to momentálne neadresné a vlastne po skúšobnom období, ktoré by sme realizovali,
by bolo možné, že tí ľudia, ktorí separujú viac, by potom nabehlo, že by mohli menej platiť za odpad a podľa vyseparovaného množstva, respektívne tým pádom budeme vedieť aj koľko komunálneho odpadu vyprodukovali, by sme mohli nastaviť konkrétne na tú, ktorú domácnosť platby za odpad. Aha, čiže to by zároveň bolo aj odpoveď pre toho pána, že keď ono, toto... Áno, a len vravím, že nejaký rok, dva je to potrebné odsledovať, zaviesť do obehu alebo do života a, tým, a neskôr by sme vlastne mohli nabehnúť aj na to, že vlastne by tí ľudia platili za skutočne vyprodukovaný odpad. Dobre, čiže technická vec je jedna vec, kedy to nabehne, ale tam nasledujú ešte tie dva roky, kedy vy to potrebujete a potom by ste asi zaviedli nejaký tie... Presne tak. ...diferenciáciu platieb. No. Dobre, fajn. Napriek tomu, že to teda máte zavedené, a teda nielen vy, ale na celom Slovensku túto separáciu, čo všetko, povedzme, možno aj pre tých druhých, tu, myslím, v Hodruši, Hámroch, separujete a možno aj ako to separujete, teda ako sa vám darí tieto jednotlivé zložky. Máme vlastne dva druhy separácie. To je separácia, ktorá sa separuje do tzv. Zvonov. To sú väčšinou tam, kde, sú, kde je sídlisko alebo bytovky. A následne sa je vrecovaný systém, kde tie isté komodity sa separujú v rodinných domoch. A to sú plasty, sklo, papier, tetrapaky. A posledné roky sme nabehli aj na separáciu dreva, kde vlastne to sústredujeme na jedno miesto a následne to vlastne dávame do bučiny zvolen, kde to sa prepracováva na ďalšie veci. A takisto separujeme elektroodpad, to bývajú dvakrát do roka zbery týchto komodít. Následne separujeme aj oleje. Potom separujeme pneumatiky, ktoré tiež vlastne sústredíme na miesto, kde to zberie nám zberová spoločnosť. A potom ešte vlastne samozrejme biologický rozložiteľný odpad, to je odpady zo záhrad, ale viac menej z kosenia, ktoré obec vlastne realizuje, to sú cintoríny, rôzne štiepkovanie. A tá v Lani sme nabehli na separáciu, čo sme boli povinní zo zákona medzi prvými, kuchynského odpadu, kde máme pri tých kontajneroch aj nádoby na kuchynský odpad, čo sa nám osvedčilo a celkom ľudia na to dobre nabehli. Mm-hmm. Sledujete vy teda ako obec jednotlivé tie zložky, alebo inak sa spýtam, že čo im, tým občanom, ide najlepšie, teda čoho najviac vyprodukujú? Najviac, viete, to je takým spôsobom, že to, čo je najťažšie, a to sú kovy. Toho býva najviac a nie pneumatiky, pretože keď si uvedomíme, že papier, respektívne plasty, sú veľmi ľahký materiál, ale objemové je veľký, takže tým spôsobom kovy vždy sú najväčšie množstvo a samozrejme, že každý rok musíme vyplňať štatistiku pre environmentálny fond a takisto pre životné prostredie, že koľko ktorej komodity sme vyseparovali za ten alebo ktorý rok. Čiže vy to beriete na váhu tieto veci, hej? Čiže inak to nesledujete? No, objemové sa to ani nedá sledovať, pretože kilo váži kilo, ale na objem je, keď si zoberieme plastové fľaše a keď si zoberieme kilo železa, na objem je to neporovnateľné. Len teraz nevieme, čo nám urobí, čo sa týka plastov, pretože ako prišlo k tomuto zálohovaniu, tak je potrebné vlastne odsledovať aj, koľko sa zálohovaných fľaš zobralo do vlastne zálohovania. Nakoľko my máme aj z fondov brané tie nádoby, tzv. Zvony. A my tiež sme povinní vlastne deklarovať, že či splňame tie požiadavky, na ktoré bol postavený projekt, ktorý realizujeme niekoľko rokov. A teraz vám to kleslo kvôli tým fľašám, že ľudia teda... Kleslo, samozrejme, že to kleslo a bude to klesať, pretože tie fľaše budú sa viac už vracať ako separovať. Ale sú vlastne nádoby alebo fľaše, ktoré nie sú zálohovateľné a tie budú stále. Dobre, skôr ma zaujíma, že či ste klesli, teda objemovo za posledný ostatný rok, dva,
s tým komunálnym odpadom, teda že či sa navýšila tá separácia komunálnych lesov. Vy ste zrušili aj veľkoobjemové kontajnery, neviem, či to nejak sa do toho zarátávalo? Samozrejme, všetky komodity alebo všetky komunálny odpad sa zarátáva do toho, takisto aj veľkoobjemové, ale to nebolo adresné a veľkoobjemové kontajnery okolité obce nemali von vyložené a stretli sme sa, nakoľko sme museli boli nútení dať aj fotopasce k týmto kontajnerom. Nám ich zaplňali poväčšinou ľudia z okolitých miest a obcí a ďalej sa stávalo, že aj podnikatelia si vylepšili svoju finančnú situáciu s tým, že nám to doniesli do našich kontajnerov a vlastne všetci obyvatelia za to zaplatili a z týchto, hlavne z týchto dôvodov tie veľkokapacitné kontajnery tam, kde to bolo možné, boli zrušené. No a teda klesol ten objem toho komunálneho? Objem ako taký práve že neklesá. Dostali sme sa na zhruba rovnakú úroveň. Klesol, čo sa týka počtu tých veľkoobjemových kontajnerov, samozrejme, že to kleslo, pretože predtým to bolo nenormálne tony, ale teraz to kleslo na znesiteľnú mieru, ale stále nie je to, čo by sme chceli. Čiže ešte je to cesta ďaleká na to, aby klesol ten teda stúpol separačný odpad a klesol aby tento komunálny, vyrovnali. Aby ste platili ako obec menej a tým pádom môžete menej prenášať. Áno, tú presne tak, na obyvateľov. Presne tak, pretože systém je nastavený tak, že poplatky za uloženie a likvidáciu odpadu sú nastavené spôsobom na pomer vyseparovaného odpadu a pomer komunálneho odpadu a tým pádom platíte aj vy poplatky za uloženie a likvidáciu tohto odpadu.